Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole Príslovky. Tam tá žena je stále, je ešte unavená. Duo artık işsiz. Duo je teraz nezamestnaný. Duo artık işsiz. Yarın veya asla. Zajtra alebo nikdy. Aslında ben takım giyerim. Aslında skutočnosti. Aslında ben takım giyerim. Nosím kostým. Takým by mal byť kostým. Senin de asla. Vždy. Neviem, presne naopak, nie vždy, alebo nikdy s tebou. Artık eve seninle beraber gidiyorum. Odteraz s tebou spolu idem domov. Odteraz budem chodiť s tebou domov. Artık eve seninle beraber gidiyorum. Neskôr domov. S tebou spolu. A idem. Seni hala seviyorum. Stále ťa milujem. Ešte ťa milujem. Artık içeriye kar yağıyor. Teraz sneží dovnútra. Genelde çocuklar süt içer. Všeobecne, zvyčajne deti pijú mlieko. Aslında ben seni çok seviyorum. V skutočnosti ťa veľmi milujem. Genelde okulda doktor yoktur. Zvyčajne v škole nie je doktor. Začneme zvyčajne. Tamamen beyaz. Úplne kompletne tvoj. Nie, tvoj. Úplne kompletne biely. To by bolo tamamen senin. Stále ťa milujem, ešte ťa milujem. Len mám to napísať po turecky. Ben hala seni seviorum. Začnem tým hala, ben vynechám. Stále teba milujem.
Ben hala seni seviyorum. To by to bolo kompletne. A môže to byť aj prehodeným poradím. Seni hala seviorum. Tamamen senin için. Tamamen, úplne, kompletne, pre teba. Zajtra alebo nikdy. Zajtra je jarin. Veja. Asla. V škole zvyčajne nie je doktor. Genelde. V škole okulda. Doktor. Jok. Alebo joktur. Úplne pre teba. Tamamen, senin, için. Duo je teraz nezamestnaný. Duo, artik, iš sis. Na konci výkričník. Zvyčajne deti pijú mlieko. Genelde. Čočuglar. Mlieko. Sit. A pijú ičer. V skutočnosti ťa veľmi milujem. Aslinda. Seni çok seviyorum. Perfektne.